Chvála Kristu a Panně Marii. Nabízíme vám záznam z podzimního setkání s vizionářem Valentinem Kováčem v Praze. V této části hovoří o milosrdenství, eucharistii a dalších zajímavých tématech. Na začátek bychom chcel sa vrátiť k jednomu podobenstvu o nádeníkoch, pretože niektorí si ho dosť mylne vysvetľujú a potom majú aj problémy s prijímatím tým, čo hlásame ako v spoločenstve priateľov Eucharistie. Tak v čom je problém? Teda každý to pozná, ako to je, že boli najatí pán najal si nájomníkov ráno o 9:00, potom na obed, potom tesne pred skončením pracovnej doby, dá sa povedať, a každému dal tú istú plácu, hej, na ktorú sa zjednal, to je ten jeden denár. No a čo to teda akože znamená, hej? Niekto si myslí, ako tak si to vysvetľuje, že všetci dostaneme všetko rovnako, ako hej, aj v tom nebeskom kráľovstve, aj všetko tak bude. No a to je, o čom to je? Napríklad, taký príklad, dve osoby zomrú, hej. Jeden žil, dá sa povedať, taký svätý život a ide rovno do neba. A trebárs ten druhý viedol celý život, svetský život, ale pred skončením teda svojho života sa obrátil a dostal sa do očistca. A možno tam bude aj 100 rokov, nevieme koľko. Hej, to len taký príklad. Dostali to isté? Tak jeden už tam je v blaženosti v nebeskom kráľovstve a druhý trpí v tom očistci. To na vysvetlenie asi v tom, hej, že prečo tak je. Čo znamená ten jeden denár? Ten denár znamená to, čo oni obidvaja dostali, tu isté, a to je spása. Že vlastne to podobenstvo nádeníkov je o spáse. Že aj ten, čo žije, jak sa povie, nábožným životom, ako aj ten, čo nakoniec sa obráti, alebo sa obráti v čo aj polovičke života, alebo na konci sa obráti k Bohu, dostane to isté, to je tu spásu. To je na začiatok o tom. Potom by som povedal ešte taký jeden príklad z života. Z života na jednej nemenovanej farnosti. Teda príprava mladých ľudí na birmovku. Mladí ľudia už nie sú to deti, hej. Oni majú už svoj rozum a teda položili duchovnému také tri otázky. By som to spovedal, že možno aj zákerné. Ale prvá otázka zniela: Otče duchovný, môže byť spasený niekto, kto nechodí do kostola? Otec duchovný sa zamyslel a povedal, no, môže byť, ako podľa náuky alebo podľa záverov druhého Vatikánskeho koncilu, môže byť spasený aj taký, pokiaľ vedie dobrý život, hej, bol dobrý, nemal nejaké ťažké hriechy smrteľné a tak ďalej, môže byť aj takýto človek spasený. Teraz ďalšia otázka. Môže byť spasený aj ateista? Taký, čo neverí v Boha. Otec duchovný sa znova zamyslel, povedal, no, pokiaľ je to dobrý človek, pokiaľ nemá nejaké smrteľné hriechy, nejaké také, môže byť spasený aj takýto človek. No a potom prišla tretia otázka. Veľmi dôležitá. Keď sa ho spýtali, Otče duchovný, a na čo máme chodiť do kostola? Tak on sa zamyslel a povedal len jednu jedinú vetu. Lebo je to lepšie. Ďalej to už nevedel vysvetliť. Lebo je to lepšie. Táto veta, iste si uvedomíte, čo to asi spôsobilo v týchto mladých ľudí, ako ich to akože
nakoplo, hej, pretože skončila birmovka a skončila ich účasť na svätých omšiach, hej. A to dneska ako je bežné, pretože mladých ľudí majú láka niečo aj iné, hej. To v tej prvej knihe sme tam spomínali, ako Pán Ježiš hovoril o tých dvoch cestách, hej. Jedna vľavo je tá široká diaľnica a vpravo je tá úzka cestička, hej. No, vždycky je to zlo priťažlivejšie a veľmi to zláka týchto ľudí, pretože prečo by sme sa mali strapňovať pred kňazom, hovoriť mu o svojich hriechoch, zapierať sa a tieto veci, keď môžeme si žiť ako hej, pretože všade sa hovorí len o tom Božom milosrdenstve. Boh je milostivý, milosrdný, všetko nám odpustí. Ono je to pravda. Áno, Boh je milosrdný, ale to je len jedna strana mince. Jedna strana mince. Druhá strana mince je, že aj od nás niečo požaduje. Treba pripomeniem len blahoslavenstvo. Hej? Jedno z blahoslavenstiev. Blahoslavení milosrdní, lebo oni dosiahnu milosrdenstvo. Blahoslavení milosrdní. Čo to znamená? Pán Ježiš to ešte trošku tak lepšie povedal, aby bolo lepšie chápané. Milosrdný budem k milosrdným. To znamená, že aj od nás niečo Boh čaká. A keď sú tam podobenstva o marnotrátnom synovi, ktoré poznáte, potom sú tam podobenstva o Samaritánovi, ale je tam ešte aj tretie podobenstvo, ktoré je o nehodnom sluhovi, ktorý spreneveril 10 000 talentov. Pán mu všetko odpustil, veľa mu odpustil, ale on svojmu spolusluhovi neodpustil dlžobu 300 denárov. A potom skončil, ako skončil. To je také aj varovanie, pretože v tom prvom nám ukazuje, akože otec ako príjme svojho marnotratného syna, ale tiež to nie je len tak. Ten marnotratný syn sa musel obrátiť. Musel prísť za tým svojim otcom a poprosiť o odpustenie. Nebolo to tak. To je tiež prípad. To nie je len, že Boh je milosrdný, ale aj tá druhá strana, treba sa pozrieť aj na to, že aj niečo k tomu musíme urobiť. To nie je len, že teraz zomrieme bez všetkého a nič a Boh je milosrdný a hotovo. A už to máme. Preto tam je aj tá druhá strana, že my musíme k tomu Bohu prísť a prosiť o to odpustenie. Ďalej o tom Samaritánovi. To zase ukazuje, že ako máme my pristupovať k ľuďom blížnym svojim, ktorí sú v tomto v nejakých problémoch a tak. No. To je vždy o tom milosrdenstve, lebo ak my nebudeme milosrdní, Pán povedal, vlastne sa zbavujeme Božieho milosrdenstva a potom nesmieme zabudnúť, že Boh je aj spravodlivý. Áno. Že to nie je len o tom, že to je bezbrehé milosrdenstvo, ktoré je skutočne také, aké je, ale my musíme byť tiež, keď človek nevie odpustiť maličko tomu druhému, že mu niekto ublížil, niekto mu zle povedal, alebo niečo tak, a teraz sa hnevá celý život na ňo, alebo na nejakých majetkov, alebo na niečom sa pridelenie, čo je dosť častá vec, ako hej, potom sa nenávidia ľudia, nevedia si odpustiť, nevedia si týmto, potom sú nevšímaví vo svojom okolí voči tým, ktorí majú problémy, a tieto sú jak sa povie, egoisticky myslia len na svoje ciele a nemyslia aj na to, že treba aj pomôcť niekomu. Tak to je presne o tom, hej. To je o tom milosrdenstve, áno, o ktorom sa vlastne dosť veľa rozpráva o Božom milosrdenstve, ale nerozpráva sa o tom, že aj my musíme byť tí, čo sme milosrdní. Teraz tomu tú odpoveď, čo
prečo vlastne pán Ježiš začal ako s tým svojím dielom, ako spoločenstvo priateľov Eucharistie. Tá doba, keď žil pán Ježiš, ako hej, bol na zemi, ako bola trošku iná, ako je dneska. Hej, dnes. Lebo hoberme si tak, tí ľudia boli všetci veriaci. Oni verili niečo, nejakého Boha verili, pretože aj keď si povieme, no tak to boli takí primitívnejšie ľudia, a nebola taká technika a tak ďalej. Ale oni si uvedomali jednu vec, poznali jednu vec, že aj keď sa pozrel na ten kameň, tak hneď si musel povedať, že ten kameň nemohol z niečoho vzniknúť. Musel z niečoho vzniknúť. Z ničoho nemôže vzniknúť nič. Hej? A bol napríklad teraz taká veľká, ako vznikol vesmír, treba sa aj rozprávajú, ako, hej, že treba bol veľký tresk a naraz začal sa rozpínať vesmír a tieto. Ale tu je len taká, by som povedal, taký sedliacký rozum povie, spýta sa, a čo tresklo? Čo tresklo? Viete si predstaviť, treba sa, akože, jaká to musela byť obrovská hmota, keď naša zem, to je ako také zrniečko piesku voči tomu, voči nejakým hviezdám alebo tým miliónom hviezd a toto. Keď toto malo naraz vzniknúť a tresknúť, hej, a jak sa povie, začal sa ten vesmír rozpínať, to muselo byť také obrovské množstvo hmoty. Ale ideme ďalej, spýtame sa, dobre, keď to tresklo, tak niekto musel umožniť ten tresk. Jedna vec, keď už to tak bolo, keď to takto vysvetľujeme vedecky. A po druhé, čo tresklo, hej, tú hmotu? Predsa tú hmotu tiež musel niekto stvoriť. To z ničoho nič nevznikne. Predsa sú zákony, zákon zachovania hmoty, zákon zachovania energie a všetky vidíme, ako aj tie zákony musel niekto stvoriť, aby to tak bolo, jak je. Aby čo viem, aj tie hviezdy, aj tie príťažlivosti, zákon príťažlivosti, všetko, to všetko musel niekto stvoriť. To všetko musel niekto vytvoriť. No, a títo ľudia to chápali vtedy. Tedy oni verili Boha. Niekto veril, ako Židia mali tú verili Boha, hej. Iní Rímani a Gréci a tak mali svojich bohov, hej. A pán Ježiš prišiel na to, aby ukázal, akého Boha majú veriť, ktorý je ten pravý Boh. Hej. A vlastne to kresťanstvo začalo. Ale dneska malo to taký zostupný trend, hej, celý v histórii, ale dneska sa situácia mení. Dneska to začína ísť iným smerom. Keď sa pozrieme na tú krivku, začína to padať. Hej. Ja len spomeniem ako situáciu tam, kde to majú teda registrované, hej, kde vedia, teda sú, že ktorí sú katolíci, alebo ktorí sú ako viery, hej, alebo tam sa platí cirkevná daň, hej, napríklad takou v Nemecku, hej, kde už tam postupne ide v rokoch, niečo bolo vyše 100 tisíc, 200 tisíc, 300 a v minulý rok to už bolo vyše 500 tisíc, ktorí sa odhlásili z katolíckej viery. Toto je už ako, a možno, že tento rok to bude ešte viac. To je ako alarmujúce číslo a tento trend nastúpil, ako dá sa povedať, pomaly v celom svete. Len v niektorých krajinách, kde sa tu ešte teda rozvíja, ako kde to začína ešte tá viera, napríklad taká Čína, alebo tieto, tam to ešte zrastá. Ale v týchto krajinách západoeurópskych a v Európe, v Amerike to začína veľmi mať klesať. A preto pán Ježiš s tým prišiel dielom, hej, pretože musel urobiť nejaký zásah, hej, pretože aby sa ten trend nejakým spôsobom zvrátil. No. A prvé, čo je také vážne, je to o Eucharistii, hej, pretože o prítomnosti pána Ježiša v Eucharistii. Ono, ťažko si to pripúšťajú, treba z týchto vyšších kruhoch, že to, že sa zaviedlo podávanie Eucharistie na ruku
malo taký negatívny účinok, hej. Pretože začalo tu tí západní krajina, Holandsko a v tamtých krajinách sa to rozšírilo všade. No a to spôsobilo to, že vlastne ľudia prestali dôverovať, ako veriť v tomu, že je to skutočne telo Kristovo, telo a krv Kristova. Hej. A tým pádom, že prestali mať ako takú motiváciu, treba schodiť aj toho kostola, pretože si povedia, na čo tam máme chodiť, keď tam ten Boh nie je vlastne. Hej. Jednoducho, to je nejaká pre nás taká nejaká záťaž, nejaká, na čo tam máme chodiť, keď tomu neveríme, že to tam je. Hej. A toto vlastne začalo tým vyprázdňovať tie kostoly a teraz je tá situácia fakt v týchto krajinách dosť alarmujúca a ono to, aj keď si myslíme, že k nám to tak neprichádza, napríklad na tom Slovensku je to ešte celku veľmi dobré, ale pomaly to začína prenikať aj tu. No. To je jedna vec. A druhá vec je to, že, jak sa povie, cirkev stratila nejakú motiváciu, jak pritiahnuť týchto mladých ľudí, pretože sa teraz šíria všelijaké ideológie a lákajú ich na tú cestu, jak sa povie, na tú širokú cestu, na tú diaľnicu. Ale tá diaľnica je jednosmerná. Si predstavte, že idete po tej diaľnici, ako tým autom, hej, neplatia tam žiadne pravidlá, všetko si môžete dovoliť. No a teraz vy ako príkladný rodičia kresťanský, treba vaše dieťa šlo študovať niekde, alebo študuje tu na, dostane sa do nejakého kolektívu, kde je prevažne také ateistické prostredie a kde je to lákavé. A teraz ono sa dá na túto cestu. A teraz vidíte, ja už nechce chodiť do kostola, už nemá vieru a tieto. A vy teraz čo robíte? Modlite sa, modlite a teraz zistíte, že to je ťažké, že nič sa nedieje pomaly. Hej. A prečo? Lebo keď už sa človek dá na tú cestu, na tú diaľnicu, si zoberte ako taký fyzický príklad, hej, že idete autom v diaľnici a teraz sa chcete vrátiť. No, môžete sa otočiť, keď je jednosmerná cesta. Otočte auto a choďte proti smere. To je ísť proti smere. Je to ťažké. Preto aj pre toho človeka, za ktorého sa modlíte, je ťažké sa z toho vrátiť, pretože to okolie ho tam stále drží. Hej. Tam už vlastne tam pomôže len tá Božia moc. Hej. Že niekedy Pán Ježiš urobí to, že toho človeka presadí hneď na začiatok, aby mohol už tou svojou cestou. To sú tie zázraky, to sú tie zázračné obratenia. Hej. Ale niektorí sa pomaly obracajú. Hej. To znamená, že hľadajú cestičku, ako by sa mohli vrátiť. To je to nejakú výpadovku z tej diaľnice, aby sa mohol vrátiť opačným smerom a pomaly sa vrácať. A preto to takto niekedy trvá, je to ťažké niekoho vrátiť, ktorý už sa dostal na tú diaľnicu, na tú cestu. Hej. Takže treba tam skutočne byť veľmi vytrvalý aj v tých modlitbách, aj v tom, pretože to je to ťažké v týmto smere. No. A práve tu na Pán Ježiš toto, čo ponúka, hej, to spoločenstvo priateľov Eucharistie. Preto on, keď hovorí, že kto sa zapíše alebo vstúpi do spoločenstva, hej, zapíše sa do môjho srdca a ja sa zapíšem do jeho. Stane sa môjim priateľom a ja môjho priateľa nezaprem pred svojim otcom. A to, ten zápis do srdca, to Pán Ježiš vstúpi do toho srdca tohto človeka a hovorí, dostane taký kompas, ktorý ho bude stále ťahať. Hej, to tak, ja keď idete zlým smerom a kompas vám ukazuje ten smer, nechoď tam, lebo to je zlé, tu nám musíš ísť, aby strafil tú cestu. Takže ten človek má potom ten kompas, ktorý ho stále vedie, ten, jak sa povie, ten kúsok Ježišovho srdca ho stále ťahá. Ťahá ho k tomu, aby ten človek, či už sa obráti o nejaký rok, dva, a možno aj pre tou smrťou, ako už máme tak veľa takýchto prípadov, že sa obrátia, ale vráti sa, aby bol spasený. Hej, pretože Pán Ježiš, ani Nebeský Otec, nechce nikoho zatrátiť. On chce, aby každý bol zachránený. Len je tu slobodná vôľa, proti ktorej
nejde, ani samotný Boh nevstúpi do toho. Dal človeku slobodnú vôľu a človek sa sám rozhoduje, sám za seba. No a práve tu na tú otázku, prečo mám chodiť do kostola? Prečo je to lepšie? Práve tu na pán Ježiš dal tú druhú vec, hej, že objasnil skrze to malé dievčatko, objasnil, ako to v tom nebeskom kráľovstve je, aby človek pochopil, prečo to je lepšie. Hej. Tam je to pekne vysvetlené, hej, pretože keď máme všetci byť rovno, hej, jak si povieme, ako si to predstavujú väčšina ľudí, alebo títo ľudia si predstavujú, ktoré tu teda odmietajú, hej, že napríklad, že všetci sme na jednom mieste v nebeskom kráľovstve, hej. Ale tu na si treba všimnúť jednu vec. Svätý apoštol Pavol, hej, teda mal tú milosť, že bol vzatý ako do neba. Hej. Bol v nebe. Ale on nepovedal, že bol som vzatý do neba, alebo povedal, bol som vzatý do tretieho neba. Ono, biblisti si to vysvetľujú tým, že jedno nebo bolo také, zem a také, ale prečo? Nebo bolo len ako nebo. Hej. Ale, a čo povedal apoštol Pavol? Povedal jednu takú zvláštnu, alebo jednu vetu k tomu. Hej. Ani oko nevidelo, ani ucho nepočulo, čo Boh pripravil pre tých, čo ho milujú. Čo ho milujú? A čo s tými, čo ho nemali, čo ich nemilovali? Treba s tými ateistami, alebo viedli ten dobrý. Alebo s týmto. Čo s nimi? To dáva ako zmysel. Keď bol vzatý do tretieho neba, to znamená, že muselo byť aj prvé, druhé, ako tretie, štvrté, neviem, ďalej. O tom, že sú stupne neba, ale hovorí ešte aj ďalšie. Možno ste čítali knihu od Márie z Agredy, Mystické mesto Božie. A tam práve aj bolo zjavené, že nebo nie je také, ale že sú stupne neba. A to presne o tom je. A aké stupne je neba sú? Práve toto bolo zjavené malému dievčatku. Nie nám, malému dievčatku. Prečo? Hej, lebo keby ja som to možno hovoril, alebo mne to bolo zjavené, možno by to bolo povedané, že blúznim, alebo niečo také. Ale malé dievčatko, a pritom bolo dané, pán dal ešte aj štyri ako tieto veľké dôkazy o tom. Hej. A teraz pán Ježiš ešte takto odkazuje týmto, čo tomu neveria, že to tak je. Alebo považujú to za nejakú rozprávku, alebo niečo tak, čo rozprávalo o tom. Povedal: dobre sa pozrite na kríž. Na kríž, ktorý nakreslila, na kríž, keď som sa jej zjavil ako ukrižovaný. Dobre sa na neho pozrite. A rozmýšľajte. Toto je jasný dôkaz o tom, hej, ja som jej ukázal, ako som bol ukrižovaný. To nikto ani nezverejnil takto, že to bolo niek tak. Pozrite sa na to. Hej. No a v súvislosti s tým krížom poviem ešte jednu udalosť, ktorá sa nám stala len teraz v októbri, keď sme boli v talianskom meste Breša. Tam je patronkou tohto mesta je svätá Julia mučenička. To ako je to mladé dievča, mladá otrokyňa z Kartága, ktorú ukrižovali Rimania. Čo je na tom zvláštne? Keď sme sa na to pozreli, lebo existuje taký obraz však tejto svätej Julie ukrižovanej, aj hľa, prvé, čo nám padlo do oka, je, že tá svätá Julia na kríži mala povrazom pritiahnuté kolena o kríž. Tak, ako to zobrazila Viktorka, že bol pán Ježiš ukrižovaný. Pretože to bol ako štandardný postup ukrižovania Rimanov, pretože to používali, pretože neboli hlúpi a vedeli jednu vec, že keď niekoho ukrižujú a chce, aby dlho trpel, aby tam na tom kríži visel aj ostal tam aj nielen pár hodín, ale aby tam zostal aj deň, dva, aby mohol viacej trpieť, tak pochopili, že
musia mu upevniť kolena. A to je na tom. Hej. Pozrite sa na to, kde máte zobrazený kresťanský kríž, kde Pán Ježiš je, tam visí tak, ako visí. Hej. Ale skade mohla vedieť Viktorka, že takto robili Rímania, alebo takto dali. Že túto metódu používali týmto spôsobom, že upeňovali tie kolena, aby tam sa mohol to telo udržať na kríži a nespadnúť z toho kríža. To je ten dôkaz, ktorý Pán Ježiš dáva. A za to, čo tam ona opisuje, za to bola ochotná zomrieť. Za to bola ochotná zomrieť. Takže to sú také dôkazy, na ktorým by sa mali ľudia zamyslieť, lebo toto dáva aj nejaký, by som povedal, motiváciu aj pre tých ľudí mladých, aby sa už nepozerali len na tento život. Lebo tento, aby sa pozerali nielen to, že si teraz budujeme si, čo viem, chcem mať dobre zamestnanie, chcem mať, čo viem, dom, dobre dovolenky chodiť a tak ďalej. Na toto všetko si to plánuje človek, ako čo bude robiť ako sa, a tieto veci. Ale to, čo je, ako by som povedal, z hľadiska života najdôležitejšie, neplánuje si tú večnosť. Ale ten náš život ubehne ako rýchle ako voda, však tí my starší to vidíme, že dneska sme boli mladí a už taký nie sme, že jak to chytro ubehlo, z dňa na deň to ide a naraz príde aj, že musíme už predstúpiť pred Pána a potom nastupuje tá večnosť, ktorá je večnosť, je večnosť. V porovnaní s tým životom, čo sme tu, to je nič. To je absolútne nič. A preto tam treba si plánovať, ako budovať aj tú večnosť. Preto aj Pán Ježiš hovorí, že učte tie malé deti, hovorte im o tom, už o tom, ako tom je, prečo je dôležité tá večnosť, prečo je dôležité, aby si ju budovali, aby si ju, môže byť dobrá, môže byť zlá, hej? Môže byť lepšia, môže byť horšia. A vybrať si tú cestu, kde chcem ísť. Hej? A preto tam je dôležité, akože toto prijímať tie sviatosti a chodiť do kostola kvôli tomu, hej? Aby tá večnosť bola dobrá, aby sa dostal, jak tam hovorí, do tej kvetovej krajiny. Aby naša túžba bola tam byť, ako tam, aby sme mohli byť s Bohom. Hej? Aby sme tam mohli pri nemu byť. A už, tak, jak hovorí, že Pán Ježiš, v dome mojho otca je mnoho príbytkov. Hej. Mnoho príbytkov, aby sme v tých príbytkoch boli. No. Teraz k tomu poviem takú modelovú situáciu, hej, lebo to je také vymyslené, hej, ale je to, Pán Ježiš mi to vnúkol, ako že mám to povedať kvôli tomu, aby ste pochopili, že prečo niektorí majú s tým problém. Hej? Prečo niektorí majú s tým problém, ako to prijať. Hej? No. Tak si zoberme prípad taký manželia. Manželka, jednoduchá žena, nie ako normálne štandardná, hej? Ale jej manžel je teda vysoko postavený, teda a vážený architekt a statik. Hej. Majú takéto manželstvo. No. A teda manželku povedal, no tak choďte, ako urobili takú dámskú jazdu do Talianska. Hej. Prečo do Talianska? Do mesta Píza. Ale povedzme tak modelové o tom, o Píze nevieme nič, nikto. Hej. Že to len vlastne to vedia, ako teraz tak si to predstavíme, my vieme o tom, ale on nevie, že je to neznáme. Tak? To je len taká modelová situácia. Teraz tá manželka príde a tam vidí šikmá väza v Píze. Každý to poznáme, že je tam taká väža. Hej? Ona je si nadšená, príde domov, hej, a teraz rozprávam manželovi, teda, že vieš čo, bola som v Píze a tam majú postavenú väžu, ktorá je šikmá. Stojí tam taká šikmá väža. Manžel sa na ňu pozrie a hovorí, šikmá väža, to čo mi rozprávaš? Poprvé, kto by stával šikmú väžu? Hej.
pretože to je staticky veľmi náročné, hej, to postaviť, aby to stálo, hej, aby to nespadlo, hej, a jaký blázon by to robil, poprvé. A za druhé, ak by tá väža sa už nakláňala tak ďalej, tak zo statického, je to nemožné, ono by spadla. To je to jednoducho, priznaj sa, čo ste večer robili, náhodou ste nepili, rozumieť. Lebo on tam nebol, on to neverí, pretože on je odborník na to. On to pozná, on to všetko vie, on tomu rozumie, hej? On to a naraz s niečím stretol sa, niečím, čo je pre ňoho nepochopiteľné. Ako, hej? A z hľadiska vedy, alebo tieto, je to ako náročná vec, aby si predstavte, že by väža šikmo stala, hej? To je niečo také vybudovať alebo stať, tak to je ťažké. Je to nepochopiteľné. A preto niektorí ľudia ako teda by som povedal, ktorí majú veľké znalosti, sú strašne múdri, poznajú všetko, majú ťažko, niekedy ťažko pochopiť veci, ktoré sú nové a ktoré nepoznali, s ktorými sa nikdy nestretli. Hej? No. Lebo tu napríklad aj o tom nebeskom kráľovstve povedia, je to zavrhnuto len kvôli tomu, že sa s tým nestretli. Hej. Nikde sa o tom nepíše, nikto to tam není, tak to nie je pravda. Hej. Nie je to pravda. Ale to, že to nikde nie je, to ešte neznamená, že to nikde sa o tom nepíše, to ešte neznamená, že nie je. Hej. Pretože ty si tam nebol. Keď ona tam bola, tvrdí, že to tak je, ty si tam nebol a ty povieš, že to nie je. To je presne o tom tá analogia ako s tým, s tou šikmou väzou píze. Hej. Na záver tomu by som povedal slova Pana Ježiša. Zvelebujem ťa, Otče, Pane, baj zeme, že si tieto veci skrýl pred múdrymi a rozumnými a zjavil si ich maličkým. Áno, Otče, tebe sa tak páčilo.